Ten príchod rán, deň sa rodí. Mám rád, som kapitán hviezdnych lodí. Čo nás čaká, netušíme. Cesta aká, humle a dýme. Mám rád, ten príchod rán, deň sa rodí. Deň sa rodí. Ja viem. Dobré ráno. Dobré ráno. Tak to vyzerajú žurky Fragile, áno, v jednej kadi. Táto pesnička dnes odznela v rámci Telerána, ale teraz to má úplne iný rozmer, keď to človek vidí s tým videoklipom. Zrazu je to úplne iná realita, iné rozmery. Super. Perfektný videoklip, taký letný, taký pohodový. Chceli sme urobiť taký letný pozdrav našim fanúšikom z dovoleniek. Pravdu povedať, sme to natočili už minulý rok a teda tie niektoré pasáže, ale to je jedno, ale tá Kaďa, preto to hovorím, je natočená niekedy v decembri. No. Hej. Fakt? A tvárili ste sa, že leto, kúri, teplo? Ak... Pokiaľ mám dobré informácie, v takýchto kadiach sa kúri, takže... My sme prikurovali aj zvonku, aj vznútra, sme tam mali nejaký burčak. Dovolte mi ale privítať túto veselú zostavičku, ktorá teší našu dušu a hlavne naše sluchovody počas dnešného rána. Fragile, alebo najprv začnem dámami. Danielka Tomešová, Anabela Mólová, ahojte. Je tu aj Svetlana Rimarenko, ahoj Svetlana. No a potom sú tu páni Markus Daniel, Markus ahoj. Je tu Peter Lacho, Martin Klempár, no a v neposlednom rade aj Braňo Kostka. Vítajte, ahojte. Dobrý deň. Čaute, dobrý deň. No ako si vy užívate leto? Ja som to už aj spomínala, že chvála Bohu, že koncertujete, pretože ľudia sa dostanú aj k vám a majú možnosť vás naživo zažiť, počuť, vidieť. Takže koncertujete? Sice koncertujeme, ale úplne zaujímavo. Snažíme sa byť v takých zaujímavých scenériách. Máme koncerty napríklad v Bratislave, v L plus sme dlho neboli, budeme mať koncert zajtra, tuším. Zajtra? Áno, zajtra. Ale ten už je vypredaný. Ale máme napríklad na takých teraskách vystupujeme, alebo na hradoch, zámkoch a takéto. Napríklad v Trenčíne budeme mať na hrade úžasný koncert. Na ten sa veľmi tešíme 30. júla teraz. Srdečne pozývame všetkých, lebo je tam ešte pár voľných lístkov, teda dosť na to, aby sa každý dostal, lebo tá kapacita sa tam dá nafúknuť a bude to prekrásne. Čo tam budeme počuť všetko? Napríklad na tomto koncerte. No to najlepšie, čo máme v repertoári. To znamená vlastne všetky tie hity svetové. V podstate tam bude každú pieseň budete poznať. Je zaujímavá už len tým, že ju spievame bez hudobných nástrojov, ale budeme tam mať veľký aparát, takže bude to mať plný zvuk. Kto ste to nepočuli naživo, to ťažko to priblížiť takto cez kamery, ale je to bomba. Takže treba prísť, treba sa zabaviť. My aj sa snažíme veľa zabaviť ľudí na koncertoch a budeme v Trenčine. Aj napríklad, keď sme pri tých zámkoch, hradoch a zámkoch, tak sme aj v Slavkove u Brna. Tam budeme v súčasťu takého veľmi zaujímavého koncertu, kde je to koncert Davida Guetta, čo je huslový virtuóz svetového mena, ktorý vlastne vystupuje s najväčšími orchestrami na svete, s najväčšími dirigentami, je to skutočne svetová hviezda, takže pozývame na tento koncert, ten bude už teraz 11. augusta. No a potom my pokračujeme potom už na jeseň s našimi Queen projektami, budeme mať ešte veľa samozrejme našich solových koncertov, ale pri Queene máme tam aj fantastickú kapelu, že? Máme tam fantastických muzikantov, napríklad Eugena Wisbergho, Ďuriho Zaujca, Miška Bugalu, možno Martina Valihoru, áno, alebo Števka Bugalu, takže fantastickí muzikanti prídu. Čiže Fragile na hrad. Kamaráti. Počas leta sa staráte nejak o svoje hlasy? Hlasy sú to, čo je... O vlasy. Ty aj o vlasy a ide ti to. Ale narážam práve, že na hlas. Vieme, že ľudia si často doprajú počas leta zmrzlinu bez výčitky, dajú si akúkoľvek limonádu s tonou ľadu, hej, a podobne. Toto je niečo, čo vy môžete, ale
alebo jednoducho si odopierate práve kvôli tomu, aby ste na koncerte boli potom 100%. Tak asi je to individuálne, lebo každému niečo iné vyhovuje, nevyhovuje. No tak my by sme vás radi akože spoznali individuálne. Napríklad Branko neznáša horúcu kávu. Odkedy ty máš hovorkyňu? Odkedy tu není Janka? Ale je. My sa strašne poznáme už za tie roky, už fungujeme v podstate, budúci rok to bude 20 rokov. Mm-hmm. Takže vieme o sebe skoro všetko, ale ja som tak spozornil, lebo by ma to zaujímalo, lebo v týchto veciach každý sleduje hlavne seba. Mm-hmm. A teda ja osobne nepijem s ľadom. Vôbec? Nepijem vôbec. Zmrzku si dáš? Bublinkové? Zmrzku si zaujímavé, že dám, mm-hmm. ale menej, dávam si pozor. Bublinkové si nedávam si ľad do nápojov, mm-hmm. Ľad si dávam do kávy. Keď je príliš horúca, tak si ju proste skladím do tej izbovej teploty. A preto ty si taký fešák. Rozumieš, že? Lebo káva, keď sa pije studená, tak sa hovorí, že človek opekne. No tak teraz nám to už je jasné. To je recept brania kostku na väčšiu mladosť. Hodiť kostku ľadu do horúcej kávy. A čo zvyšok? Lebo vidíme, že sú ukecaní, už nám toho povedali veľmi veľa. Tak ako to vy máte? Ja si dávam na to tiež pozor. Priznám sa, že ja pijem s ľadom aj studené, ale ja napríklad sa vyhýbam klíme. Lebo mne robí to zle na hlasivky. No, hlavne, keď ju púšťaš, tak to je to. Slabo, to je slabo. Ja tak nejak podvedome asi tiež, že vyslovene ten ľad nejako nemusím si tam dávať, ale mám rada také, že chladnejšie nápoje, také, že vínko má takú akurát. Počakujem to napríklad v lete. Ja milujem studené, takže... Čiže žiaden problém, hej? Žiaden problém, nedám si na to pozor. Tak ale ty si to môžeš dovoliť, vieš. Čím viac ľadu, tým lepšie. Presne. Ja napríklad celý rok si dávam pozor, ale cez leto sa priznám, že sa vždy opustí. Opustíš sa. Vždy, úplne. Teraz ale bude... treba to dobre premazať potom. Nebudem sa pýtať čím, lebo videli sme zábery z tej kade a už vidíme, že toto vám nie je cudzie. Martin? No, ja si dávam dosť pozor na to, takže žiadny alkohol, žiadne cigarety. A tak musí byť v kolektíve aj taký, dobre, okej. Okay. Ja som červený teraz. Teraz budem ako ten spolužiak, ktorého ste nevideli zo strednej školy niekoľko rokov alebo zo základky a že počujte, chcel by som sa s vami stretnúť, poistku máte uzatvorenú? Nie, fakt ma zaujíma, že či máte vy poistené svoje hlasy? Ono to není úplne jednoduché. Hlasy, sa tým... hlasy, nie vlasy. Áno, hlasy. Možno, že vlasy by boli jednoduchšie poistiť. To asi u nás ani nefunguje takto, je, že... Je to komplikované. Asi by to bolo naozaj drahé. Musíme si dávať na také kadejaké zábery v skade. Lebo to skutočne len vo výnimočných situáciách. A hlavne si dávajte pozor, teraz máme ten koncert v Trenčine a ten je pre nás veľmi dôležitý. 30. júla opakujeme. Teplé oblečenie. Počúvajte, ale z toho, čo tu Braňo porozprával, čo vás všetko, čo už máte za sebou, čo vás všetko čaká, tak ono to vyzerá tak, že vy vôbec nebudete mať žiadne voľno. Ako dovolenkujete? Máte vôbec na toto vy čas, na také akože bežné veci ako dovolenka? Ale určite zase... Prečo deprimuješ našich hostí? Cez dovolenku, cez letné mesiace. Tak hlavne my sa striedame. My máme svojich alternantov, našich kamarátov, ktorých pozdravujeme a teraz sme ich nechali na dovolenkách alebo doma spať. Zakývame im trošku. Takže, áno, zakývame. Všetci s nami spievajú vždy. Takže striedame sa a vieme si to tak zariadiť, aby sme sa každý dostali na dovolenku. Dovolenka, že by ste urobili také veľké sústredenie, ale že úplne všetci, to znamená, že aj tí alternanti. Martin krúti hlavou, že Martin je taký kolektívny muž. My máme celý rok dovolenku, keď spolu spievame. Že Brani. Ináč, teraz ako ste prezradili, že vy sa vlastne alternujete, stalo sa už niekedy, že ste boli úplne všetci na jednom pódiu a že ste spievali naraz? Napríklad pri našom Queen projekte, keď sme ho premiérovali v rámci úžasného festivalu Viva Muzika, tak tam sme boli so symfonickým orchestrom a tam sme spievali všetci. To si neviem predstaviť, že to je veľká paráda. Čo vás čaká najbližšie, okrem koncertov? Tak chceme aj nahrávať, neviem, či viete... Surprise! Teraz najprv chceme nahrávať pieseň nejakú z hitov Peťka Lipu, ktorý je jubilantom tento rok, takže chceme si spolu zaspievať, lebo je to... Čiže aj s Petrom. Áno, výborné. Samozrejme. Ale veľa solových projektov majú kolegovia. Peťko má úžasný hit teraz, nový letný hit, ktorý sa volá Nové ráno, nový deň. To si určite vypočujte. A to sa nám hodí k teleránu, počúvaj. Nové ráno, nový deň. Prídem. Prečo sme ho ešte nepočuli, Peťo?
Tak dohoda, musíš prísť. O novom ráne. Pár dní, len pár dní. Aha, dobre. Takže na budúce. Od stredy zasa s Tomášom vysielame, tak sa môžeme dohodnúť na jeden deň. Budeme som sa tešiť. Som za. Čo ešte, aké novinky? Svetlanka napríklad, nejaké divas som zachytil, nejaký koncert. Jazz divas v Piešťanoch, ale teraz napríklad aj budem s Peťkom Lipom spievať na Diva Lipa Orchestra. Vlastne tiež v rámci festivalu Viva Muzika, tak k Peťkovým 80-kám je tam krásny koncert. Keď sme pri tých spoluprácach, tak sa šepoce, že aj s Majkou Čirovou budete spolupracovať, alebo to je obrovská novinárska kačica? Už sme aj spolupracovali. No, my sme mali krásny koncert na zámku v Šimach, tie zámky sú naše. Hej, tam radi spievame a bolo to tak príjemné, že sme si povedali, že by sme si to mohli niekedy zopakovať, ale dostať nás dokopy to nie je sranda, takže ja verím, že sa to podarí budúci rok, určite sa budeme o to všemožne snažiť, lebo bolo to parádne. Spievali sme aj tri jej piesne. Polovicu koncertu sme spievali spolu, takže bolo to také perfektné pre obidve strany. Uh-huh. Už vy ste tak úžasní. Ako to je, že vám to tak ládi, že vám to tak ide, že ste taký super? Čiže sa ľúbime šéfom? Je to tým vašim šéfom, vedúcim? Samozrejme. Tak sú to také pekné prepojené energie, si myslím, že sme taká dobrá partička. Že ste dobre sa síce šéf usmieva, ale keď vidíme von, tak... Že má on vždy nejaké pripomienky, že niečo, čo sa mu nepáči. Ale tak je to dôležité. Je to dôležité, aby nás... Nezaspadala proste... v Pracovať Branko to inak sebe. Počúva. Keď spievame, tak Branko to inak počuje ako my, čo sa sústredíme na seba. Tak Branko to veľmi často počuje ako celok a vie k tomu dať správne pripomienky, aby sme sa posúvali ale dopredu. Ale ja vám to vážne poviem, lebo sú všetci strašne šikovní. No dobre, a to, akí sú šikovní, tak o tom sa presvedčíme na vlastné uši aj oči. Vlastne, pretože nás pozeráte už o malú chvíľu. Nech sa páči, Fragile, bežte sa pripraviť. Ďakujeme za rozhovor.